Po víkende vitajte pri televíznych správach. V najbližších minútach vám ponúkneme tie najnovšie informácie. Podľa poslednej aktualizácie dnes o 15. hodine v Srbsku bolo doteraz zaregistrovaných 10 178 prípadov nákazy covidom. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 5012 ľudí, z nich 62 vzoriek bolo pozitívnych. K dnešnému dňu je hospitalizovaných 1123 pacientov a vyliečených máme 3290. Za posledných 24 hodín bohužiaľ zomreli ďalší traja pacienti a celkovo od začiatku epidémie sa počet obetí v Srbsku vyšplhal na 218. Od piatka 15. mája bude mať každý plnoletý občan Srbska možnosť požiadať o jednorázovú finančnú pomoc vo výške 100 eur, ktorú štát ponúka všetkým záujemcom za prekonanie ťažkej mimoriadnej situácie. Požiadať o túto pomoc budú môcť občania buď elektronicky cez stránku správy Trezoru, alebo telefonicky, pričom telefónne čísla budú zverejnené 15. mája. Všetci dôchodcovia a prijímatelia sociálnej pomoci sa prihlasovať nemusia, pretože 100 eur dostanú automaticky. Pre ostatných občanov termín prihlasovania bude do 5. júna a bude potrebné uviesť rodné číslo, číslo občianskeho preukazu a názov banky. Termín na vyplatenie ročnej dane z nehnuteľnosti za druhý štvrťrok je do 15. mája. Táto daň sa platí kvartálne, a to do 45 dní od dňa začatia trojmesačia. Za každý deň zomeškania pri platení dane platí daňový poplatník úrok zomeškania. Ten, kto sa chce vyhnúť plateniu daní, hrozí mu pokuta vo výške 5000 dinárov. Po takmer dvojmesačnom mimoriadnom stave sa dnes otvorili ďalšie prevádzky a služby. Aj na polícii sú odnes otvorené okienka, pri ktorých si môžete vybaviť všetky osobné doklady, prihlasovanie bydliska, občianstva, registráciu vozidiel, zbraní a podobne. Vedenie občanom odporúča, aby žiadosti o prvú registráciu a zmenu vlastníctva vozidiel, o zmenu údajov uvedených vo vodičskom preukaze a ďalšie žiadosti týkajúce sa registrácie vozidla, aby to zasielali na policajnú stanicu doporučenou poštou. Potrebné formuláre sú k dispozícii na stránke ministerstva vnútra. So žiadosťou je potrebné uviesť aj telefónne číslo žiadateľa, cez ktoré bude informovaný o termíne, kedy sa má osobne dostaviť prevziaci dokumenty. Registračné nálepky na vozidlá sa do 1. júla 2020 budú vydávať výlučne na technickej prehliadke vozidla. Dnes svoje dvere otvorili aj materské školy v celom Srbsku a tak aj v Staropazovskej obci. Otvorené sú obidve materské školy Poletarac aj Radosť a do škôlky sa vracajú deti, ktorých obidvaja rodičia musia chodiť do práce, čo museli aj preukázať potvrdeniami od zamestnávateľov. Potrebné bolo predložiť aj potvrdenie od pediatra o zdravotnom stave dieťaťa. Národná kuchyňa v Starej Pazove, ktorá funguje pri lokálnom Červenom kríži, začína so svojou prevádzkou v stredu 13. mája. Počas trvania mimoriadneho stavu boli užívatelia národnej kuchyne zásobovaní tzv. Lunch balíkmi. V Staropazovskej obci sa denne pripraví až do 750 jedál, ktoré sa rozdávajú na 11 výdajných miestach. Najviac užívateľov je v Starej a Novej Pazove a v Golubinciach. Dnes začali aj práce na rekonštrukcii cesty v časti z Nových Bánoviec do križovatky s Novou Pazovou a potrvajú do 1. júna, vyhlásil podnik Cesty Srbska. Uzatvorený bude ľavý jazdný pruh a doprava bude presmerovaná do pravého jazdného pruhu, v ktorom bude doprava obojsmerná. Zabezpečené bude primerané dopravné značenie a signalizácia. Včera sa v Nových Bánovciach stretli darcovia krvi, a to na dobrovoľnej akcii darovania krvi. Zo 49 návštevníkov krv darovalo 43 z nich. Organizátormi boli Staropazovský Červený kríž a Ústav transfúzie krvi Vojvodina, ktorí ohodnotili túto akciu ako veľmi úspešnú a podobnú zopakujú čoskoro v podniku Gorenie. V útorok polooblačno, najviac slnečných lúčov z rána a podvečer, no meteorológovia nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď. Denné teploty od 13 do 21 stupňov a mierny vietor pocítime zo severozápadu. A na záver sa pozrieme aj do kalendára menín. Dnes oslavuje Blažena a zajtra Pankrác. Všetko najlepšie. Dnes ďakujeme, že ste nás sledovali a pri obrazovkách sa stretneme v rovnakom čase opäť zajtra.